Najťažšia skúška kariéry pre jedného, rutinerská práca pre druhého. Rozbehnutý Martin Mrco Horínek nabehol na vlnu troch výher v rade a vypýtal si za supera štvornásobne skúsenejšieho Arbiho Mežidova. Vieš čo, tak jak hovorím, je to skúsený zápasník, má 22 zápasov, myslím o 23, nejsem si istý, dlhé roky zápasí. Rakúsky reprezentant nad ponukou ani neváhal a Mrcovi nedáva v ich vzájomnom súboji žiadne šance. Tak tým, že Arby je veľmi dobrý striker, skúsený bojovník, tak postoj trénujem s Jukosom Ibragimovom, s mojím trénerom postojárským. Úplne iné starosti mal Arby Mežidov, ktorý vystriedal viaceré svetové organizácie. Jetzt habe ich letzte Erfahrung gezeigt von 23 Sekunden pro und das beweist sich, das beste Waffe sind meine Fauste. Pre rakúskeho rodáka pôjde o druhý zápas v RFA, pričom v jeho debute ukončil Giulia Barreta po 24 sekundách. Meine Faust ist, wenn ich sie noch schärfer als vorher, ist sie nicht schlechter geworden. Sie nimmt noch schärfer, auch nicht schneller. Slovenský bojovník mal veľmi zlý vstup medzi profesionálov, no po dvoch porážkach prišla vlna troch výher v rade. Mrco je pod profi pravidlami v rámci organizácie naďalej neporazený a urobí všetko preto, aby to tak aj ostalo. Jeden z bojovníkov prvýkrát pocíti, aké je to prehrať na pôde RFA pod profi pravidlami. Ktorý z nich to napokon bude, zistíme už 9. marca na RFA 15 v Bratislave. Vstupenky kúpiš v sieťach Predpredaj a Ticketportál.